kráčate po ulici, niekto vás srdečne pozdraví ako starého známeho a vy si za ten svet neviete vybaviť, kto to môže byť. Nebojte sa, nemáte ani slabý zrak, ani stratu pamäte, či dokonca Alzheimera. Trpíte iba tvárovou slepotou. Znamená to, že nedokážete priradiť tvár k známej osobe. Táto neurologická porucha pritom vôbec nie je zriedkavá. Trpia ňou 3 zo 100 ľudí, napríklad aj Brad Pitt. Ak vás teda niekto na ulici neodzdraví, prípadne na vás pozerá ako puk, vedzte, že nie je namyslený, ale trpí tvárovou slepotou, ktorá je ovplyvnená genetikou či chybami vo vývoji. No ešte k tomu Alzheimerovi, že je lepšie je mať Alzheimera ako Parkinsona, lebo pri Alzheimerovi zabudneš, že si si vypil a dáš si znova, no, a pri Parkinsonovi vyleješ. Ale ja mám... Známa alkoholička. Naozaj až zúfale zlú pamäť na tváre. Neviem si zapamätať. Ja keby som o pol roka stretla Eňu, aby sme tak sa pol roka... Tak povieš Marian. Tak... Poviem, že je to Marian Leško, ale stalo sa mi, že som vyšla z obchodu a nejaký pán tam postával a pýta sa, že z nákupu sa, tak milo na mňa usmiela, viem, Pane Bože, určite sa s ním poznám. Možno sa s ním aj kamarátim, ja si nepamätám, aby sa pre Boha neurazil. Tak som k nemu prišla som k nemu a som ho zvítala sa s ním, vyboskávala som ho a hovorím, aj ty si tu? A on hovorí, pani, ale my sa nepoznám. To je to. Mne neprekážajú ľudia, ktorí ma nepoznajú. To je v pohode. Nepoznáš. Chvála Pánu Bohu. Ale neprekážajú ľudia, ktorí ma nepoznajú a myslia si, že ma poznajú. Išiel som po ulici, oproti mne jedna pani v stredných rokoch, široký úsmev, zďaleka kričala, ahoj! Tak ja som povedal, tak keď ahoj, tak ahoj. A prišla ku mne a povedala, čo ste s Férom včera tak skoro odišli? Ja som vedel, nikde som včera nebol. So žiadnym Férom už vôbec nie. Tak som vedel, že je mimo, tak som im povedal, Fero niečo mal súrne, tak sme museli odísť, ale na budúce budeme dokonca, úplne medzi poslednými odídeme. A pani povedala, no tak to sa teším. A ja som povedal, aj ja, ahoj, ahoj. Ja mám opačný problém. Ja som minule stretol Brada Pitta a on nelen, že ma nespoznal, ale aby to bolo ešte horšie, on to ani nebol on. Keď už si začal s tým Bradom Pittom, tak musím aj ja k nemu teda niečo povedať, lebo trpí on všeličím iným, okrem tejto tvárovej slepoty, však som ho nedávno stretla ja tiež na benzínovej pumpe, hej. A nespoznala som ho, no bože, no tak som nespoznala Brada Pitta, tak čo už nie. A on sa tak urazil ako malý chlapec, ani vyšíbať ma nebol. Chudák jeden. Ja som si všimol, že touto tvárovou slepotou asi trpia tu dole na vratnici v Jojke, lebo minule som tak neskoro prichádzal, som dobehol, hovorím, prepáčte, idem sem hore do sedmičky a oni, do komparzu, ty už išli. Pozdravujem srdečne na vrátnicu, ale čo chcem povedať, že ja tiež mám tú opačnú chorobu. Ja nie, že nespoznávam, ja práve, že spoznávam všetkých. Ja mám pocit, že vidím kamarátov aj tam, kde proste nie sú. A mne sa tak zlievajú tie tváre a podobajú. A niekedy oni naozaj mám šťastie, že sú takmer identické. A raz sa mi stalo, že som prišiel na takú, bola to taká akože oslava, tam akože väčšia, veľká akcia. Pozerám a svojím, však to je Vlado, že kamo, sme sa dlho nevideli, on vtedy bol v Prahe. Svojím, že čo on tu robí, ale pozerám, tam sa bavil s niekým, s nejakou babou, tak poviem tak odzadu, že to bude sranda, že prekvapenie. No. A my sme spolu ešte roky sme spolu bývali na izbe, proste vzťah bol intenzívny, tak ja si rájim, že nech tak som tak zozadu tak pripíš, rozbehla, tak som mu tak akože schuťou plesol pozadku odzadu. A teraz pánko odskočil sa, pozerám na mňa, hovorí, že prepačte.
A ja teraz, že Ježiši Mária, mne vtedy došlo, že toto není Vlado. Podľa hlasu. A ja, že Ježiši, že sorry, prepáčte, ja som si vás s niekým, pardon, ospravedlňujem sa, neviem, keď som spletol. A upadlo, tak som bokom odchádzal, som že to je trapas. A zase som len videl tú dievčinu vedľa, si javne manželko hovorí, kto to bol? A on chudák, ja neviem, ja fakt, ono, že no určite. Tak tiež pozdravujem, dúfam, že manželstvo vydržalo. Ale niekedy je to výhoda, si nepamätať, lebo ja keď prídem domov, tak sa mi zdá, že je tam vždy nejaký iný chlap. Pozdravujeme, Ľubka. Pokiaľ tam není aj iný nábytok. To by som musela byť u vás. Ale zase ani musím... Však minule si bola. Ale k tomuto musím povedať, že v rámci týchto tvári, že takto sa rozprával muž so ženou večer v posteli. Žena hovorí, počkaj, mne sa snívalo, že som bola v kostole. A on hovorí, mne sa snívalo, že som bol s dvomi ženami. Ona, a bola som tam ja? A ja však si bola v kostole.